Správy televízie Severka. Na rakúsko-slovenských hraniciach v zámku v Kice sa pri príležitosti Dňa ústavy Slovenskej republiky a v súvislosti s naším predsedníctvom v Európskej únii uskutočnila slávnosť spojená s výstavou nevšedných diel slovenského fotografa Laca Čierneho. Hostí z oboch krajín privítal honorárny konzul Slovenska v Burgerlande profesor Alfred Tintera. Na jete Hauptstadt Bratislava haben wir heute den Staatsempfang. Je to poprvý raz, čo sa koná bilaterálna akcia medzi Slovenskom a Rakúskom tu v Kice. A naviac pri príležitosti Dňa ústavy. Srdečne vás vítam. Na slávnosti sa Slovensko prezentovalo obrazmi Laca Čierneho, ktorý sa výtvarnému umeniu venuje už 50 rokov. Už je to 15 rokov, čo robím digitálnu fotografiu Kyber foto a toto sú vlastne všetko výsledky nie tej 15-ročnej, ale tej 50-ročnej práce. Fotografia samozrejme obnáša v sebe kompozíciu, čiže bez dobrého záberu, tak ako je tomu aj vo filme, bez dobrého svetla, bez dobrej techniky, bez dobrého fotoaparátu to nefunguje, ale hlavne to nefunguje bez vedomosti o fotografii, o kompozícii, ale aj o umení. Je tu vyše 27 diel, ktoré si môžete pozrieť, bohužiaľ len dnes. Ďalšia plánovaná výstava, ktorá bude trvať týždeň, je v Bratislave na Venterskej ulici, budova Istrokonty. A ďalšia plánovaná výstava, takisto jednodňová, bude vo Viedni v Hofburgu. Takže srdečne vás pozývam pri čaši krásneho moku, vína, aby ste si užili túto výstavu. Ja som tieto posledné roky robil také veci impresívne od impresionizmu. No, toto sú také najnovšie veci, napríklad tento, tuto je. To je už tak do surrealizmu a do kubizmu. Okrem hudby a výtvarného umenia bola slávnosť zaujímavá aj akreditáciou a intronizáciou v rytierskom ráde vína. Ja som v Žiline, to už pekných pár rokov, zakladal kontúry Európskeho rytierskeho vinného stavu a tam som aj pár rokov to všetko budoval. Preto som tu vlastne zrejme aj ako rytier Equest tohto stavu, kde už roky fungujem. No a ja myslím, že poteší to ľudí, ktorí sú priatelia dobrého vína, že aj ľudia, ktorí milujú víno, milujú aj umenie. Slávnostné stretnutie v Kice bolo veľmi príjemnou ukážkou rakúskej pohostinnosti, slovenského umenia i dôstojnou oslavou významného dňa nášho štátu, Dňa ústavy Slovenskej republiky. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.